Petr Starý, gratulujeme aj domácej posádke Jaroslav Melichárek, Erik Melichárek, Dimák, Meliko, Racing. Tak nech si to užijú. A samozrejme ďakujeme za krásnu jazdu Karlovi Trnenému a Václavovi Priclovi. Ďakujeme páni. A pokračujeme ďalej. Šakovnicová vlajka pripravená pre štartové číslo. V tomto prípade nejaké dnes Subaru pre zajačky. A ani dnes neodíde táto vytrvalá skúsená posádka. Veľká vďaka vám a veľmi rád sa tu vrátim aj po 38. krát. Všetko dobré, ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, Igorko, kdy to triede? To je samozrejme, že je to najobsadenejšia trieda, je to najväčšia konkurencia. Ja som spokojný s týmto výsledkom, škoda smolí úpravu, ale smolí úpravu. Potom je reby, samozrejme, tá smola môže prísť kedykoľvek, ale ja som už ráno tak trošku naznačil aj včera, keď sme tu boli, že ak to bude rýchle, tak ti to bude mesto Povolčany za tento krásny pretek organizátorovi a vôbec ktorí prišli nás podporiť. Fakt bolo na mestskej rýchlosti strašne veľa ľudí, čo všetkých pretekárov, ja si myslím, podporilo. Čo sa týka pretekov, my sme boli trošku na lepších miestach, na predpokosvenej rýchlosti sme dostali defekt a tam sme sa takých 2 minúty, tak sa spesili na 7. miesto. Neviem, kde sme dostali. Toľko vysvetlenie. Toto je to defektové miesto, ale nevadí, ste v cieli, chlapi, a na budúce to bude zase o niečo lepšie. Mário Čente, Petr Tešinský teda v cieli aj s defektom a to je teda vysvetlenie aj toho. Jožko, 2 slová pre priaznivcov rally v Tobolčanoch. Včera sme tu spolu hovorili, dnes spolu hovoríme, dnes už to máš za sebou, aké to bolo?
Tak ja si myslím, že budú to viac ako 2 slova. Totiž ja z takej akcii stále mám radosť, ale z toho dnešného dňa mám, proste nemám radosť. 33 rokov závodím a tak pani šéfovia sa rozhodli, že asi dneska ma odstavia z toho pretekaní. Totiž sa rozhodli, že idú ma rozoberať. My vybrali ma na kontrolu, samozrejme na tom aute nič nevyhovuje. Ja totiž nepretekám. Boli časy, keď som pretekal, som vyhrával. Dneska zabávam ľudí za svoje peniaze s vlastným autom a ešte aj tú malú radosť mi idú dneska zobrať. Tak veľmi mám pocit, že som tu medzi vama dneska naposledy a ja si myslím, nič sa nestalo, život ide ďalej. Toto je rozhodnutie podľa zástupcu organizačného výboru športových komisárov. Rozhodne nás to úprimne ľudsky neteší. Uvidíme, ako to dopadne. Jozef Beres, Robert Miller, ďakujeme pekne. A treba povedať, že k tým stovkám pohárov, ktoré má Martin Kojiš z pretekov automobilov do vrchu, začínajú nenápadne pribúdať poháre z rally, čo teda je pozoruhodné. Martin Kojiš, Andrej Siska, Ford Team RS Slovakia. A mňa bude samozrejme zaujímať iba jedna jediná vec od Martina. Martin, môžeš dnes povedať, že konečne si dobre zajazdil? Dneska to bolo naozaj perfektné. Veľmi ma teší tá spolupráca s Andrejom. Taktiež sme sa veľmi priblížili aj vlastne tým prvým dvom autám, ktoré sú v triede, takže to mi robí radosť. Ty si profesionál, takže vieš, že je čas, keď ich môžeš poraziť. Boli rýchlostné skúšky, kde sme ich poražali. Akurát ešte je to nedostatok skúsenosti a nevyváženosť vlastne tých výkonov, možno na budúce. Ale ono to príde. Verím, že áno. My určite veríme. Martin Kojiš, Andrej Siska, s takýmto spolujazdcom sa ide výborne. Ale toľko, že Maťo má dneska narodeniny. Neverím, a to mi nikto nepovedal, tak ja tu Kuňasovi gratulujem a ty si oslavenec dnes. Najkrajší darček, tak výborne, gratulujeme samozrejme aj k rally, aj k narodeninám. Martin Kojiš, Andrej Siska v cieli rally Tribeč v Topolčanoch a musím povedať, že s krásnym výsledkom na 3. mieste v triede 6. Ešte stále máme pripravené nejaké poháre, ešte stále čakáme na auta